Zákazníci majú často problém pri výbere podlahy, lebo si ju nevedia predstaviť vo svojom interiéri. My máme pre vás riešenie. Kevinko, pozri sa, takto sa to robí. Kevinko, pozri sa teraz. Si skúsiť niečo? Aha. Tuto si ty ho nerozptiluj. Ale on vôbec nebude spolupracovať so mnou, ja ho poznám. Ukážem, že sa to robí za sekundu na natočenie. No dobre, poďme. Dáme podlahu, ktorú si vybral. Do nášho vizualizéru. Vyberieme miestnosť, napríklad kuchyňu. To si navolíme podlahu, ktorá sa nám páči, napríklad herringbone, dub brown sugar. Ešte napríklad dub bright. Tá je tiež veľmi pekná, dub karamel veľmi predávaná. Môžeme si potom ešte zmeniť aj miestnosť. Dáme spálňu. Kolekcia Taste of Life. Dub salt. Teraz vyberieme niečo do žlta. Môžeme zmeniť aj smer pokladky. Čo na to hovoríš? Je to jednoduché, pochopia to aj malé deti. Kde ideš?